Takže čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanáli AndyGamer.sk. No a dnes tu máme konečne dlho očakávané hodnotenie PC setupov, ktoré ste posielali na Discord, takže dneska si pôjdeme zhodnotiť prvú polovicu setupov, ktoré ste posielali sem na náš Discord server AndyGamer.sk. Prakticky sú to setupy od vás divákov a ideme si dnes ukázať, aké setupy máte vy. Samozrejme, ja vám potom niekedy natočím ešte aj svoju štúdiotur. Bude to brané celkovo ako veľká štúdiotur, kde si ukážeme, čo všetko mám za techniku a čo všetko používam. Ale k tomu sa dostaneme neskôr, takže dneska nás čaká predstavenie vašich setupov, takže poďme na to. Shut it out, plug it in, press start and we're flying. No use for your walls and stuff, cause we build digital castles in the sky. As we float on timeless satellites. Ako prvý setup tu máme setup od Bruno95. Ešte chcem dodať vlastne v rámci tohto hodnotenia setupov tu máme aj na Discorde účty, ktoré už sú zmazané, alebo respektíve užívateľia, ktorí sem dali ten setup, dostali nejaký strike alebo ban za porušenie buď podmienok nášho serveru alebo podmienok Discordu. Takže ukážeme si aj ich setupy, ale keď tam bude ako deleted user, tak prakticky ten setup nebude zaradený o získanie najlepšieho setupu v rámci tohto hodnotenia, takže tí, ktorí máte ako deleted user, že tam nemáte svoje meno a už nie ste na Discorde, tak bohužiaľ rolu na Discorde o najlepší setup nezískate a získajú niekto, kto je na Discorde stále pod tým menom aktívny a stále ten Discord účet má platný. Tým pádom aj noví diváci, ktorí prídu na Discord, tak kľudne sa môžu posielať svoje setupy, pretože vždy v rámci hodnotenia setupov v rámci jedného videa vždy vyberiem jedného človeka, ktorému potom priradím behom pár dní v rámci zverejneného videa, ktoré vyjde ohľadom tých setupov rolu na Discorde o najlepší setup. Takže poďme si ukázať prvý setup a máme tu setup od Bruno95. Najprv si vždy ukážeme nejaké špecifikácie, pokiaľ ich dotyčný sem napíše na Discord, no a potom si ukážeme obrázok toho setupu a dám k tomu nejaký feedback a hodnotenie, respektíve recenziu, a či sa mi ten setup páči, čo by som vylepšil a tak ďalej. Takže ako prvého tu máme Bruno95 a setup má napísaný, že sa skladá z random monitorov, set klávesnice, myška, webka z Alzy, a PCčko, je tam osadený procesor asi takisto od AMDčka, pretože grafiku má Radeon RX 570 overclock edíciu a áno, Ryzen 5 1600X a 12 GB ramky. No a poďme si ukázať ten samotný setup. Ja vám to vždy budem otvárať normálne v prehliadači, pretože tam si to krásne vieme aj zväčšiť. No a vidíme tu Brunov setup, takže krásne tu má takto dva monitory. Jeden monitor bude pravdepodobne asi, neviem či to je 27 alebo 24. Vyzerá to byť skôr na 27, možno ak nie aj väčší monitor, ale asi je to určite možno 27 pravdepodobne. Z toho rozlíšenia to úplne tak neviem presne vydedukovať, že čo to je za veľkosť monitoru. A vedľa tohto monitoru má hneď ďalší monitor, ten je trošku menší. To bude možno, pokiaľ je toto 27, tak predpokladám, že toto bude asi 24. Ak to tak prípadne bude, ale myslím, že možno áno, alebo to bude nejaká 16 a toto bude 24. To presne úplne neviem zhodnotiť, ale vyzerá to pekne a má to super, keď má dva monitory, že môže používať prakticky jeden na nejakú prácu a druhý používa prakticky na Discord server alebo pozerá na ňom stream, alebo keď sám napríklad aj streamuje, tak tam môže mať hodený stream, hodený chat alebo čokoľvek ďalšie. Dva monitory proste v dnešnej dobe na počítač sú asi taký ten štandard. Ako chápem ľudí, ktorí si vystačia iba s jedným monitorom, pokiaľ iba máte nejaký gaming a nenatáčate nič, vlastne nerobíte nejakú produkciu, tak stačí v pohode jeden monitor, ale pokiaľ už chcete robiť nejakú produkciu s videom alebo celkovo chcete robiť nejaký multitasking a popri tom ešte hrať, tak dva monitory sú taký ten základ.
A ako tak ďalej pozerám, tak má to krásne podsvietenú klávesnicu a neviem, čo to je za značku, my si to môžeme aj priblížiť, ale bohužiaľ tá fotka nie je natoľko kvalitná, aby tam bolo vidieť, čo to je presne za klávesnicu. A on tam aj písal, že to je ako random nejaká klávesnica z Alzy. Ale ako vyzerá to fakt super, tuším, písal, že to je z Alzy, ja si to ešte raz overím. A písal tu, áno, set klávesnice a myši a webky z Alzy. Takže ako fakt super pekná klávesnica. Aj tá myška vyzerá zaujímavo, ako ja mám strašne rád RGBčko a za čo určite chválim, tak je RGB podložka pod klávesnicou a myškou, ktorá takto má krásne červené ohraničenie. Neviem, či sa ti dá to RGBčko meniť na iné farby, alebo tam máš iba určité spektrum farieb, ktoré sa dá na tej podložke nastaviť, pretože niektoré podložky sú nastavené iba na jednu farbu, niektoré sa dajú meniť farby viaceré a niektoré dokonca majú aplikáciu, kde si buď cez telefón alebo cez nejaký ten ovládač šteluješ to celé RGB spektrum. Ale vyzerá to fakt luxusne, pekná RGB farba, krásne to svieti, aj tá myška je zaujímavá, má také zaujímavé podsvietenie a k tomu toto pekne, ako tak na to pozerám, tak toto je vidieť, že má počítač a tiež RGBčkový ventilátor a je to naozaj pekné. Ako pokiaľ máš setup tak, že to máš oddelenie od spálne, tak je to super, pretože pokiaľ máš veľa RGBčka a v noci napríklad potrebuješ ten počítač mať zapnutý z nejakého dôvodu, napríklad, že nahrávaš video alebo niečo na ňom práve rendruješ alebo celkovo niečo ten počítač spracováva a musí bežať cez noc, tak pokiaľ máš veľa RGBčka a nedá sa napríklad manuálne zhasnúť, tak je to trošku nevýhoda v tom, že to RGBčko potom dosť svieti a je to také nepríjemné, že to môže pri spánku rušiť. Ale pokiaľ to máš takto, že to máš oddelené v nejakej miestnosti, alebo to máš tak, že táto nevyrušuje pri spánku, že sa to dá napríklad vypnúť, pokiaľ to máš v spálni, tak je to úplne super, pretože vyzerá to ozaj pekne s tým RGBčkom, že keď hráš, tak si to zapneš a fakt nádherný setup, ako za mňa úplne parádny setupík a páči sa mi ozaj RGBčko, ja celkovo viacej tiež inklinujem k RGB podsvieteniu, mne sa to viacej páči. Ja sám mám klávesnicu, ktorú mám podsvietenú, myšku mám podsvietenú a síce počítač nemám úplne RGB, mám tam akurát na boku jeden modrý ventilátor a inak kejska je úplne uzatvorená a nemá presklenú bočnicu, ale časom keby som stával určite nejaký druhý komp, tak by som si asi dával presklenú bočnicu, pretože je to pekné vidieť tie komponenty svietiť. No, ďalší setup nám tu poslal potom takisto Bruno 95. Je to setup u babky, na ktorom hráva, alebo respektíve na ktorom skôr možno sleduje streamy a tak ďalej, pretože tuto na obrazovke tam vidím, že tam sleduje môj stream, si to hneď ukážeme. Špecifikáciu tento počítač má Intel Core 2 Duo, takže nejaký dvojjadrový procesor, rámka 4 GB, DDR3, takže ozaj je to skôr iba na sledovanie videí, pretože v dnešnej dobe 4 GB rámky sú ozaj minimum, iba tak na YouTube, sledovanie videí a to je všetko. Moc si na tom nezahráte. Možno nejaké Need for Speedko z roku 2005 sa na tom dá pustiť, alebo nejaký starší ročník nejakej menej náročnej hry, alebo nejaké úplne random prvé diely GTAčka, ako je GTA Vice City, alebo dajme tomu GTA 1, GTA 2, 3 možno. A grafika je tam Nvidia GT 710, 2 GB virtuálnej grafickej pamäte, čo je celkom super, pretože 710 GT neboli také zlé grafiky a niečo také ľahšie, ako hovorím, sa dá na tom v pohode zahrať a není to problém. Monitor píše, že má nejaký Dell 4:3 s rozlíšením 1280x1024. Na dnešný pomer je to už také menej používané rozlíšenie, pretože väčšinou v dnešnej dobe aspoň základ je tak 1280x720, klasické HD, alebo potom Full HD 1920x1080. Ale sám viem, že tieto monitory, ktoré sa používali kedysi k starším počítačom, tak mali práve takéto zvláštne rozlíšenia. No a samozrejme bolo to aj z toho dôvodu, pretože tie počítače mali slabšie grafické karty a niekedy tie rozlíšenia nedokázali tak dobre pobrať. Ale ako takto, keď pozriem na ten setup, my si ho otvoríme ešte takto, tak vyzerá celkom ako zaujímavo. Ja si pamätám, že túto klávesnicu kedysi sme mávali buď aj normálne ako na informatike v škole, že sme kedysi používali tieto klávesnice, alebo ja kedysi ešte random som mal starý počítač, čo síce bol úplne, že povedzme, že na tú dobu
celkom dobrý počítač, ale ako na dnešnú dobu je to, že úplný šrot, ale už ho nemám a tiež tam bola takáto klávesnica. Veľmi dobre sa na nej písalo, celkom ako v pohode. Tieto myšky, to si tiež pamätám, ako na takýto starý setupík. Vôbec to nie je špatné, ako hovorím, na nejaké pozeranie videí a prípadne streamov a sám pozerám, že áno, som tam ja a pozeral na tom môj stream ešte keď som streamoval na Twitchi, no. Na Twitchi už mimochodom nestreamujem, streamujeme na YouTube, takže kto chcete, dajte si odber na YouTube kanál NDGamer.sk, bývajú tam streamy, videjka, rôzne unboxingy, testy a tak ďalej. Inak za mňa celkom podarený setup na takéto pozeranie nejakých tých videí a tak ďalej. Na gaming to moc nie je, to hovorím, že musíte na tom hrať maximálne nejakú hru z roku 2000 alebo maximálne do 2005. Možno nejaké to Need for Speed Most Wanted z roku 2005 by to ako tak utiahlo, ale na nejaký kompetitívnejší gaming to bohužiaľ nie je. Ďalej pozerám, že tu má pekne dva reproduktory, nejaká webka a toto bude asi samotná kejska od počítaču. Myška, klávesnica, tuto neviem, či má telefón, alebo to je nejaká MP3 alebo MP4, ale vyzerá to byť skôr možno nejaký telefón a tuto nejaké čipsy, nejaké občerstvenie to musí byť a vyzerá to ozaj pekne. Ďalší setup nám tu posiela Eugen, náš najvernejší VIP divák a celkovo aj najvernejší divák na Discorde. Chodí aj na streamy, takže posielam tu svoj Xboxový setup a jedná sa o Xbox One s 1 terabajtovým úložiskom, je tam k tomu jeden ovládač, televízia je Philips 80 cm uhlopriečka a A+, a Full HD rozlíšenie. Takže takto, keď si to otvoríme a ukážeme si to, krásne tu vidíme televíziu od Philipsu, Xbox, nejaké dve hry. Bohužiaľ trošku tá kvalita tej fotky je taká rozmazanejšia, že nevieme úplne určiť, čo sú to za hry, ale to až tak nevadí, ale tie periférie vieme určiť, má tu Xboxový ovládač, nejaký USB kľúč, solárna powerbanka, čo je celkom zaujímavé, a keď tak prípadne Eugen môžeš do komentárov pod YouTube napísať, ako sa ti vlastne táto powerbanka pozdáva, pretože ja čo som čítal recenzie, tak tie powerbanky sú také niekedy, že ako ten solárny panel je tam skôr na okrasu. Keď chcete solárnu powerbanku, tak je ideálne investovať do powerbanky, ktorá stojí minimálne tak asi 70 alebo 80 eur, kde už nejaký ten výkon tá powerbanka dokáže vyprodukovať, alebo ešte ideálnejšie je si kúpiť nejakú samotnú powerbanku a pokiaľ dokáže reprodukovať energiu zo solárnych panelov do seba, tak ideálne je si k tomu pripojiť solárny panel a nabíjať to tak. A toto je ovládač od samotnej televízie, takto to má pekne na stolíku a má takýto krásny Xboxový setupík, čo je fakt ako super a dá sa to krásne takto používať a môže takto hrať na Xboxe, pretože nie všetky hry sú vhodné na počítač, niektoré sú vhodné iba na Xbox a zase opačne nie všetky počítačové hry potom sa dajú zase hrať na Xboxe a je to proste jedna strana taká, takže niekto má rád Xbox, niekto rád PCčko a vždy to má svoje výhody aj svoje nevýhody, tak by som to asi povedal. Ale setup vyzerá naozaj zaujímavo. A ďalej nám tu posiela setup Šulín a posiela nám tu svoj notebookový setup a potom hneď pod tým máme druhý setup, ku ktorému sa dostaneme. A tuto má svoj notebookový setupík, je to nejaký notebook, čo to je za model, ak sa pozriem na to lepšie, či to tam bude vidieť, čo to je vlastne za model a vyzerá to podľa toho, ako to tam vidím prečítať, že možno to bude nejaký Acer, lebo sa mi zdá, že nenapísal tam špecifikácie, ale pravdepodobne to bude nejaký Acer a vidím tu podľa nálepky, že tam bude nejaká dedikovaná grafika od NVIDIA, čo je celkom super, pretože tie dedikované grafiky, čo sú ako v rámci procesoru, tak sú slabšie integrované procesorové grafiky, nemajú taký výkon ako dedikovaná grafická karta napríklad od NVIDIA, nejaká GTX alebo nedaj Bože nejaká RTX, ale predpokladám, že na tento ročník notebooku tam bude nejaká GTX. Ako ďalej môžeme vidieť, má tu takto pekne podložku a tá podložka sa mi ľúbi, to je podložka z okejka, ako tak na to pozerám, je tu vyobrazené OK, je to pekné. A takto nejaký stolík, random nejaké písanky asi do školy a niečo tak k tomu. A môžeme vidieť, že má na počítači spustené My Summer Car a hra, ktorú sleduje veľa ľudí na mojom kanáli a strašne vás baví a snej tie videjka. Takže vidíme, že aj Šulina proste baví
My Summer Car, čo je super, za mňa je to takisto parádna hra. A pozerám, že má tu peknú myšku, takúto krásnu, podsvietenú, modrú, nádhera. Fakt celkom ako taký ideálny setup a neviem, či to má niekde buď setup, ktorý používa u babky, alebo to má random nejaký ešte oddelený setup, pretože potom nám tu ďalej poslal fotku ďalšieho setupu, kde už má normálne stolný počítač a má takto krásny setup a musím veľmi pochváliť, čo nechápem ako docielil, ale čistotu toho setupu. Je tu proste podložka a môžeme tu takto vidieť klávesnicu na podložke, myška je pravdepodobne asi od SteelSeries alebo nejaká iná myš, neviem, či tu má aj špecifikácie toho setupu, ale pozerám, že na Discorde ich napísané nemá, ale má to takto nejakú myšku, má to nejakú random hernú klávesnicu a takto krásnu podložku. A pravdepodobne tá podložka není asi RGB, to bude len taká normálna podložka s červeným okrajom, ale vyzerá to nádherne. Vzadu, čo chválim, tak má krásny LED RGB pásik, ktorý mu takto krásne svieti takú peknú modrú do pozadia. Jeden klasický asi nejaký 24-palcový monitor, tuto má počítač, ktorý tam vlastne má na to napojený, ale čo nechápem ako docielil, tak je kabeláž. Pozrite sa na to, úplne čistúnka stena, nevidím žiadne káble, to u mňa, keby ste sa pozreli dole pod stôl, to je katastrofa, tam je plno káblov, plno bordelu, a hlavne z tých káblov, pretože tam je chuchvalec káblov a plno zamotaných káblov a toto fakt oceňujem, neviem kam to skoval, kde tie káble zmizli, proste vyzerá to ako keby ten počítač prenášal ten obraz bezdrôtovo, pretože nevidím ani od monitoru žiaden kábel, vôbec nič, tu ide iba jeden kábel od myšky a od klávesnice a ďalej proste nič. Neviem, ako to vedie, či to vedie nejak pod stolom, či to má nejak proste zorganizované nejakými uchytkami, alebo to tam má nejak prilepené tie káble priamo rovno iba pod ten stôl a vedie to potom rovno tadiaľto, rovno priamo k počítaču a tým pádom tuto nič nie je vidieť. A čo ma dosť prekvapuje, nevidím tu nikde elektrinu, akože nejakú predĺžovačku, že by tu mal niečo zapojené a či to má potom dané niekde za stolom a má ťahané káble ešte ďalej. A vyzerá to fakt akože cool. Najčistejší setup, úplne krása. Nádherný setup a takto je to úplne nádhera. Ďalší setup tu máme od Deleted User, ako som spomínal, tak niektoré tie účty sú zabanované alebo niektorí tí užívateľia porušili nejaké pravidlá nášho serveru alebo celkovo serveru Discordu v rámci komunity, tak tým pádom potom sú ako Deleted User, ale máme tu setup, nejaký monitor tu máme, tento je pravdepodobne asi väčší, to bude pravdepodobne nejaká, neviem či 4-palcová verzia, vyzerá to tak. Tuto je možno nejaká 16-palcová verzia, dve pekné tapety od Razeru a takto tu má nejakú myšku, my si to ešte môžeme otvoriť takto aj v prehliadači, pozrieme si nejaká random klávesnica, nejaká herná, nevidím tam značku, takže neviem presne povedať, čo to je za klávesnicu, preto poviem, že to je random. Takýto zaujímavý jeden monitor, druhý monitor, akurát čo by som možno trošku vylepšil, tak tento monitor by som dal do úrovne aspoň približne tohoto monitoru výškovo, aby si to nemal také na pohľad divno skosené, pretože predpokladám, že tento monitor máš ako primárny a tento monitor, keď používaš napríklad na streamovanie alebo na nejakú interakciu, či už s Discordom alebo na nejaké ďalšie multitaskingové úlohy, tak neviem, či to je úplne príjemné sa tak pozerať na ten monitor smerom tak dolu, ale je to každého preferencia, ako si ten monitor tam dá. Tuto je nejaká random zaujímavá herná myš, vyzerá to pekne, ďalej tam je to dosť tmavé, takže nevidím, čo tu je ďalej, tu nejaké káble, ale vyzerá to super, celkom pekný setup, akurát jedine, čo by som trošku vylepšil je ten monitor, že by som ho dal smerom trošku vyššie, aby to nebolo také divno skosené, príde mi to také zvláštne. Tu nám potom ešte posiela aj klávesnicu. A klávesnica je od značky Scorpion a je takto podsvietená. Vyzerá to zaujímavo, akurát sa mi zdá, že tuto na tejto strane to podsvietenie je slabšie, tuto je to lepšie, no. Niektoré tie klávesnice, ktoré sú také lacnejšie, tak majú problém trošku s tým podsvietením, že to majú problém rozložiť. A na jednej strane napríklad tá RGB farba potom nepôsobí tak úplne sviežo, ako by mala. A
keď máte drahšiu klávesnicu, tak tam už potom samozrejme aj tá farba vyzerá inak. Ale ako určite ti tá klávesnica slúži a pokiaľ funguje bez problémov, tak to podsvietenie už je len taká drobnosť a pokiaľ ti to nejak nevadí, tak tam není čo riešiť. A vyzerá to celkom zaujímavo. A ďalej nám tu ešte posiela myšku, ktorú používa k počítaču. No a táto myš má takto krásne RGB spektrum. A neviem, či sa to dá meniť, pravdepodobne to bude asi iba jedno RGBčko, není k tomu asi ani možno nejaký program. Prípadne, ak by tam mala nejaký program, možno na zmenu iba DPIčka, ale celkovo to RGB je možno úplne rovnaké, keď to pripojíte k počítaču, pretože niektoré tie myši majú zrovna iba takéto RGBčko a nedá sa to meniť. A vyzerá to zaujímavo. A tuto nejaká značka, osobne túto myš nepoznám, takže neviem až tak hodnotiť kvalitu tej myši, ale vyzerá to celkom pekne. A ďalší setup nám to posiela takisto Deleted User, ale samozrejme viem, od koho tento setup bol, takže bolo to od Xflexa, ktorý tuším random na Discorde prišiel o účet a posiela nám tu setup, ktorý má z Alzy. Je to vlastne Alza Gaming počítač, vyslovene kupovaná už poskladaná verzia, takže si to poďme ukázať. Alza Gaming, tu vidíte krásne takto skriňu, respektíve tú kejsku, v ktorej sú uložené komponenty. Toto má random nejakú lampičku, ďalej nejaké papiere, ale to už sú jeho osobné veci. A takto krásne cez tú presklenú bočnicu môžeme vidieť tie komponenty, aspoň čiastočne aké tam sú, a vidím tu nejaký vzduchový chladič, pretože vodník vyzerá úplne inak. Vodník má vodnú pumpu, toto je chladenie vzduchom, ale to chladenie vzduchom má masívny radiátor, ako na to pozerám, takže problém s prehrievaním tam určite asi nehrozí, pretože pokiaľ máte dobrý vzduchový chladič a je dosť výkonný, tak celkovo ten procesor v pohode to dokáže uchladiť. Sám mám vzduchové chladenie a vôbec si nesťažujem. Akurát jedine, čo trošku je občas u vzduchu nevýhoda, tak je trošku hlučnejší ako vodná pumpa. Ale to je taká jediná nevýhoda. Celkovo vzduchový chladič má lepšiu životnosť oproti vodnej pumpe, takže pokiaľ ti nevadí nejak hlučnosť alebo to máš nejako špeciálne odhlučnené, tak tam problém nevidím v tom. A pozerám, že dole máš zapojenú GeForce RTX-ku. Neviem, aký je to presne model, či to je nejaká 2000-ková rada, alebo možno aj 3000-ková, pretože tieto RTX-ky začali od 2000-kovej rady. Ale pokiaľ je to aj nejaká 3000-ková rada, tak úplne v pohode, verím, že si s tým maximálne spokojný, pretože tieto grafické karty sú extrémne výkonné a dokážu v pohode tieto grafické karty aj zacieliť na ťažšie herné tituly aj do ďalších budúcich rokov, takže v pohode s tým môžeš fungovať aj zo pár ďalších rokov ešte dopredu. Pretože v dnešnej dobe tie hry idú naozaj dopredu a mať nejakú takúto grafickú kartu v podobe RTX-ky v počítači je asi must have, pretože keď si vezmeme len Eurotrack, ako ide dopredu, tak časom určite aj ja budem asi možno nejak upgradeovať, alebo nejak časom možno si postavím nejaký custom build na RTX-ke grafike, nakoľko tie hry stále sa vyvíjajú a sú náročnejšie a náročnejšie, ale chválim caseku, chválim počítač, tu vidíme ešte aj nejaké ďalšie komponenty, ako sú rámky. Rámku neviem, či tam bude vidieť aj značku, môžeme pozrieť, neviem, čo to je presne za značku, ale tu je takto rámka, tu vidíme zapojenú základovú dosku tým najhrubším káblom. A neviem, či sú to HyperX Fury, ale nevypadá to na tieto rámky, to vypadá na niečo iné. Ballistic alebo niečo také. Nepoznám presne túto značku, ale pokiaľ ti fungujú a si s nimi spokojný, tak nie je čo riešiť. Setup vyzerá ozaj pekne a ďalej nám tu ešte posiela potom takto, že má zapojený aj ten monitor, takto má ten počítač. Tuto má monitor, pravdepodobne, neviem, či to je 24, počkať. Toto bude asi 24 alebo 27. Je to zakrivený monitor, čo pri herných monitoroch oceňujem, pokiaľ to máte ako hlavný gamingový monitor, pretože to zakrivenie vás úplne vtiahne do deja a je to fakt super vec. A je to monitor od AOSíčka, ja jeden monitor mám od AOSíčka, budem ho recenzovať ešte, používam to na čítanie chatu na streame a budete mať ešte na recenziu. Je to fakt super monitor, len ja mám model, ktorý je plochý, pretože na čítanie chatu mi práve vyhovuje plochá varianta
a ja to mám ako 24-palcovú variantu. Toto predpokladám, či nie je aj 27-palcová varianta, ale vyzerá to fakt super. Tuto má nejakú úvodnú inštaláciu akorát Windowsu zrovna, akorát ho spojazňoval ten počítač, ale tieto AOSy monitory sú veľmi spolahlivé a majú vysokú obnovovaciu frekvenciu, pretože sám tento monitor mám len v plochej verzii a ja mám akorát 24, toto je pravdepodobne, ak sa nemýlim, 27, a ak sa mýlim, tak potom kľudne ma môže opraviť v komentároch, či to je 24 alebo 27, ale to až nejak podstatné nie je. Ale čo chcem povedať, že tieto monitory majú fakt super obnovovaciu frekvenciu, majú vyše 160 Hz frekvenciu, ktorú si tam viete nastaviť a ten obraz je naozaj plynulý a krásny. A ďalej tu vidíme okrem počítača a monitoru nejaký ten bordel, nejaké krabice, káble a tak ďalej, ale samozrejme vyzerá to tak, že vtedy ešte ten počítač len odbaloval, takže je to úplne normálne. Tuto je nejaká kabeláž. Akorát, čo by som možno trošku poradil, tak tie káble nejak stiahnuť možno dolu popri tom počítači, aby to išlo pod ten stôl a možno to nejak vyviesť k tomu monitoru, pretože pozerám na to, že tie káble sú dostatočne dlhé na to, aby takto tam nezavadzali na tú stenu a bolo to pekne úhľadne tam zarovnané, že tam je krásne iba biela stena a tie káble sa dajú viesť prípadne pod stôl. Ale čo sa mi páči, máš pekne spravený ten cable management dolu, kde máš elektriku, tak máš to tam krásne takto podávané v zásuvkách a pekne extra každá komponenta zapojená, počítač, pravdepodobne monitor a ešte nejaké to príslušenstvo. Takto vpredu máš hernú klávesnicu, ako tak na to pozerám, dokonca asi je to tá menšia verzia, áno, je to tá menšia, nie je to proste tá veľká verzia klávesnice s tým numpadom, je to tá menšia myška, vyzerá byť asi od Logitechu a nejaká podložka od značky, neviem, či to tu práve bude vidieť, keď sa na to pozrieme, od Legionu. Áno, myška je od Logitechu, takže super, to ako chválim, pretože Logitech výrobky sú fakt dobré a aj myši majú na dobrej úrovni a ten setup vyzerá ozaj pekne, dokonca pekne ladí ten biely počítač s tými červenými prvkami aj hore v tej poličke, čo máš tie veci, tuto máš klávesnicu dokonca, takže vidíme, že klávesnica je od Niceboyu, je to mechanická gamingová klávesnica a áno, Logitech Pro verzia myšky, čo je naozaj super a je to asi bezdrátová varianta a pekne to celé spolu ladí. Takže naozaj pekný setup a verím, že ti bude slúžiť zo pár rokov. Ako ďalší setup nám tu posiela Eugen svoj notebookový setup, potom v ďalšom videjku o hodnotení setupov si ukážeme jeho tedajší nový setup, ale toto bol ešte jeho starší setup a má tu notebook od Asusu a má tu aj nejaké špecifikácie, takže najprv si povieme špecifikácie. Notebook je Asus VivoBook Max X541NC, RAMka 4GB DDR3, CPU, procesor je tam Intel Pentium N4200, čo je pravdepodobne nejaký ten dvojjadrák alebo štvorjadrák, ale neboli to až také zlé procesory na tú dobu a dalo sa na tom v pohode niečo aj zahrať. Integrovaná grafika v rámci procesoru je Intel HD Graphic 550 a ďalšia grafika je tam Intel GeForce 810M. Sluchadlá sú Niceboy Oryx X210 Donuts a myška je Niceboy Oryx M200. Takto krásne vyzerá ten notebook, tuto sluchatka Oryx a pekná aj myš a pekne to svieti, dokonca ten mikrofón tvorí takú zaujímavú svetelnú show na tom notebooku, že to tak zaujímavo odráža to svetlo. Vyzerá to celkom pekne ináč v tme a chválim aj za výber tapety, krásne sa to k tomu hodí, značka Asus, pekne aj tapeta Asus a zaujímavé farby si zvolil rovno aj k tým perifériám, čo je naozaj paráda. No a takto ešte ten setup máme aj za svetla. Ďalší počítačový setup nám tu posiela Gramatik, notebook je Acer Nitro 5, AMD Ryzen 5 je tam procesor, Radeon 560X RX je tam grafická karta, 8GB RAM DDR4, 1TB disku, neviem či to je teraz SSD alebo je to hard disk
pretože tu píše, že plánuje upgrade rámky a SSD, takže či z harddisku bude upgradeovať na SSD, alebo z SSD bude upgradeovať na vyššie SSD, to tam akurát bohužiaľ nenapísal, ale to nejak nevadí. Sluchadlá sú od Zalmanu, myš je Trust, a nejaká random stolička a druhý monitor nejaká random televízia od Toshiby. Takto krásne, keď si to otvoríme, vyzerá ten jeho setup, má to tu odfotené takto v noci, takže notebookový setup, do toho zapojená televízia a rovno prepojené takto dve obrazovky. Tým pádom si viete rozšíriť tú pracovnú plochu alebo celkovo napríklad si to hodíte ako primárny monitor na tú televíziu a viete to používať napríklad na gaming a na tom notebooku, na tej menšej obrazovke si zobrazujete nejaké štatistiky a tak ďalej. Dá sa to fakt veľmi pekne takto využiť. A tu sú nejaké tie sluchadlá, čo tu popisoval, myška, k tomu takáto zaujímavá podložka s takým zaujímavým vykrojením. Tuto vidíme ovládač k televízii, na okne tuto nejaká rastlinka, model motorky nejakej motokrosovej a vyzerá to naozaj pekne, ten notebook je pekne podsvietený a Acer Nitro 5 sú veľmi výkonné notebooky na hranie hier, takže veľmi dobrá voľba. A toto nám ešte poslal pekne ten setup aj za svetla, má tu takto stoličku, a vyzerá, že tá stolička, aj keď to nie je nejak akože extra, nejak asi značka, ale je dobre tvarovaná, takže verím, že je veľmi pohodlná. A celkom pekný aj cable management, dole síce tu je vidieť tú zasuvkovú lištu, ale až nejak mu to asi neprekáža. Pokiaľ ti to neprekáža nejak pri hraní, že o to nejak nezakopneš alebo si to omylom nevypneš, tuto ten spínač, tak to asi nevadí. A pre istotu by som to možno dal trošku bližšie k tomu kraju, aby človek si nejak nezavadil to nohou a nevypol ten spínač. Pretože ja celkovo tiež mám zásuvkovú lištu, mám dve, jednu mám na boku stola, jednu mám priamo pod stolom, kde mám zapojený kompletne celý setup, ale je tam problém, že ten spínač je tak citlivý, že pokiaľ by som s tým nejak blbo pohol alebo do toho nejak šťuchol nohou, tak ten spínač je extrémne citlivý, tam už tá pružinka tak nedrží, tak sa to môže hocikedy vypnúť, takže preto to mám tak ďalej od seba, aby k tomu náhodnému vypnutiu nedošlo. A ďalej pozerám, že tuto máš taký ten vak zelený, kde krásne si ako môžeš sadnúť, odpočinúť, nejaký ten chill, čo je fakt super, pretože tieto vaky sú extrémne pohodlné, proste sa tam vyvalíš do toho a chilluješ. Je to fakt v pohode, vecička. Tak Eugen nám tu ďalej ukazuje znova svoj Xboxový setup po úprave. Takže jedná sa o Xbox One S, harddisk 1 TB, jeden ovládač, ramka DDR3 8 GB, 256 bitový systém, CPUčko 1,75 GHz, AMDčko Jaguar 8 jadrák, GPUčko je tam 1,4 teraflops, 12 compute units, 914 MHz, príslušenstvo je tam jeden ovládač, sluchadla Niceboy Oryx. To sme si predtým ukazovali, ale ukážeme si tento setup ešte znova, pretože je po upgrade, takže prakticky Eugen tu má takto headset, má tu tú televíziu, ktorú sme si ukazovali pri tom setupe, Xbox, ovládač, pekne nejaká tuto random, nejaká podložka s nejakou potlačou, Wi-Fi router, zaujímavý telefón, to je pravdepodobne nejaké LG tuto, čo to tu vidím? No, to je LG a tá uhlopriečka je fakt malinká, to boli ešte tie také malé kompaktné telefóny. V dnešnej dobe telefón máte tak, že má to 6,5 palca alebo koľko a je to ozaj veľký telefón, ale kedysi v starších dobách, áno, tie telefóny boli naozaj takto malinké, prvé dotykové telefóny. A na tú dobu neboli vôbec zlé. Ale v dnešnej dobe, keď potrebujete chatovať, písať, tak na dnešnú dobu sú tieto telefóny extrémne malinké. Ale verím, že si to nájde svoju skupinu ešte užívateľov, ktorí to využijú, pretože nie každý chce vláčiť veľký telefón po kapsách a chce mať šikovný malý telefón. Keď potrebuje napríklad len telefonovať alebo niečo vybaviť, tak nepotrebuje nejak extrémne výkonný veľký telefón, tak verím, že niekomu stačí aj takýto malinký telefón. A takto vidíme toto slúchadlá, no a samozrejme ďalší telefón a tuto pekne má hodený svoj nick a v zátvorke názov a celkovo aj môjho profilu aj na YouTube a celkovo aj názov serveru AG.sk. A tuto ďalej, neviem čo to tu máš, keď tak na to pozerám, tu máš asi nejaký budík, alebo je to nejaká tá rádiostanica, alebo niečo také, alebo nejaká tá meteostanica, čo je tiež celkom zaujímavá vecička, pretože vidíte tam
napríklad vnútornú, niekedy aj vonkajšiu teplotu, záleží aké to má senzory a ukazuje vám to reálny čas a prípadne vlhkosť a celkovo aj nejaké to počasie, predpoveď a tak ďalej. A tuto nejaký USB kľúč, nejaké ďalšie potrebné veci, Wi-Fi router a pozerám, že toto je nejaký upgradeovaný model Wi-Fi routeru, čo je za tým Xboxom, pretože tento Wi-Fi router mám aj ja ho mám doma ešte odložený v krabici stále a mám to odložené na jeden špeciál, keď budeme točiť špeciál v rámci určitého míľniku na YouTube za počet subs, tak bude jeden špeciálik a samozrejme možno takých špeciálov, keď sa to osvedčí, bude aj viacej, no a samozrejme ja tam využijem starý Wi-Fi router, ja som kedysi takýto Wi-Fi router mal zo začiatku, keď som začínal aj s YouTube tvorbou, tak som to používal, som to mal zapojené, keď som aj nahrával videá a mne vydržal asi tak neviem, či cca 4 roky 4-5 tuším. Teraz už mám upgradeovaný Wi-Fi router, ktorý má 4 antény kvôli lepšiemu prenosu, keďže aj streamujem, tak tam musí byť tá latencia čo najnižšia a ten signál, aby to prijímalo ozaj dobre. Ale ja som to mal akorát iba s tou jednou anténou a celkom to fungovalo dobre, ale potom to trošku začalo blbnúť, tak som upgradeoval na lepší model. Pokiaľ ti to v pohode postačuje, že ten Wi-Fi router funguje, tak myslím si, že nemáš čo riešiť, pretože tieto Wi-Fi routery od TP-Linku boli celkom spolahlivé. Určite aspoň na pár rokov. No a dostávame sa k posledným 3 setupom dnešného videjka a tieto setupy nám tu poslal Gramatik a sú to skôr setupy na pobavenie a tieto setupy nepatria nikomu od vás z Discordu, aspoň v to pevne dúfam, pretože to, čo uvidíte teraz, tak to je extrém. A ideme si pustiť krátke videjko prvého setupu od Gramatika, ktorý nám posielal takéto videjko. Takže poďme na to. Toto je extrémne špinavý setup, ako môžete vidieť. A je to z TikToku, random. Ja to asi budem stopovať to videjko, si to pozrieme. Akože extrémne veľa prachu je tam. To pozerám, že ten týpek, ktorý mal tento setup, ho nečistil asi tak 30 rokov. Pretože ako mať tam také množstvo prachu, to už je fakt extrém. Ako ten prach sa nachytá do toho počítaču veľmi rýchlo. Ja sám osobne počítač čistím od prachu asi tak 2 až 3 krát do roka. A môžem potvrdiť, že za nejaké 4 mesiace toho prachu sa tam nachytá dosť. Hlavne na ventilátory, na grafickú kartu a na tieto pohyblivé časti tam toho prachu je neúrekom. A na filtre, ktoré zachytávajú prach napríklad pod zdrojom, tak ten býva koľko razy dosť zaprášený, ale preto tam ten prachový filter je, aby ten zdroj nenasal ten prach a aby sa časom nepoškodil. Ale tuto je to fakt extrém. Tu aj tie dráty úplne sú tak zaprášené, že to je fakt extrém. A tá vrstva prachu úplne tu hore na tom počítači. No tak ako podľa mňa buď to je počítač, ktorý má niekto ako random v nejakej dielni, kde je extrémne veľké množstvo prachu, napríklad každý deň, pokiaľ tam brúsi niečo z dreva, alebo celkovo sa tam niečo vyrába z dreva, tak a má tam takto hodený random setup, tak samozrejme tam sa to zapráši veľmi rýchlo. A úplne takto, no. A tá klávesnica tiež, no. Ako hovorím, bude to setup normálne nejakého pracovníka z nejakej dielne s drevom alebo niečo také, ale a pokiaľ je to ako random normálny setup nejakého normálneho užívateľa, tak no, ďakujem pekne. To ako trošku by chcelo upratať. Počkať. To čo tam vidím, on tam má záchodovú misu. To je 2 v 1 setup, rovno akože sedíte. A keď potrebujete rovno, tak nemusíte ani vstávať, že potrebujete na záchod, tak nemusíte ani premýšľať a vstávať, rovno to pustíte pri hraní ako 2 v 1, no, efektívne. Akurát by to chcelo trošku možno vyčistiť aspoň tú záchodovú misu, ale pokiaľ to tomu typkovi nevadí, tak asi mu to nejak je jedno, no. Ako zaujímavý setup, to som prvýkrát v živote videl takýto setup, kde máte ako 2 v 1. Rovno môžete robiť aj potrebu a popri tom ešte hrať. Ako fakt super. A ďalej nám tu posiela Gramatik ďalší setup. A takzvané more mám uklízeno. Zaujímavý setup, keď si pozrieme. Tak toto už je ako celkom zaujímavý extrém.
ako táto polovica setupu, to neviem, či ten setup je rozdelený asi na dve polovice, že tento setup má nejaké 3 monitory, toto je nejaká webka, na Steame tu vidíme Eurotrack, že sa tu práve inštaluje alebo je spustený nejaká klávesnica, sluchadla, myška, podsvietená nejaká podložka tam je a takto 3 monitory, akože či to je nejaký random streamerský setup a vedľa toho je ešte nejaký ďalší setup, nejaký ďalší monitor, klávesnica, no a potom trošku bordelu, nejaké repráčiky, to neviem čo je, toto je navigácia, alebo čo to je, ako to vyzerá na navigačku, nie? Random nejaká stará lampa, predĺžovačka, druhá predĺžovačka, to je ešte ako v pohode, pokiaľ to je takto na stole, to ešte je v pohode, ale toto potom šrobováky, kliešte, nejaká hra, nejaké DVDčka asi, toto je nejaký Xboxový alebo nejaký gamepadový ovládač a ďalej sú tu šrobováky, super, to ako rovno 4 v jednom, akože máte tu všetko. Rovno to máte celú herňu, máte tu aj opravovňu, že pokiaľ sa niečo pokazí, tak rovno šrobovákom to asi opraví. Tuto je nejaké rameno a neviem, čo má na konci toho ramena, či tam je nejaké svetlo pravdepodobne, pretože nevyzerá tam byť mikrofón, ale vyzerá to byť na nejaké svetlo, asi nejaká lampa. A tu hore na poličke ešte nejaké veci sú tam, ale ako, no je to trošku ako zahádzané bordelom, že tie šrobováky napríklad, keď ich zrovna nepotrebuje, tak možno by ich mohol dať niekde bokom, ale vyzerá to ako ešte v pohode, no. Ukážeme si ešte horšie setupy. Posledné dva, ktoré nás čakajú v dnešnom videjku, vás úplne odrovnajú. Áno, alebo respektíve posledný setup, ktorý tu uvidíte v dnešnom videjku, pretože prakticky dva sme si už ukázali, no a posledný setup, takzvané More mám oklizeno 2, opäť od Gramatika, ktorý nám poslal nejaký random setup, niekde z internetu si to nejaký týpek nafotil a dal to na internet, že ako vyzerá jeho úžasný setup, kámo. To za toto neviem, či by som bol pyšný, že by som to hodil na net, ako to čo je, kámo. To je apokalypsa. Tam ten monitor, počkať, to random na tom monitore má zapnutý náhľad ďalšieho bordelu. A počkať, to bol ako bordel, ktorý mal ešte predtým v tej izbe, alebo to bol random ešte nejaký ďalší bordel, ktorý na internete našiel a proste to tam hodil na monitor. A to čo tu má pre Boha? Tu sú cigaretové špačky, ako tu je extrémne veľa cigaretových špačkov, extrémne zasvinená klávesnica, to je ešte fakt extrém, tu tá klávesnica je pomaly až biela, tu je trošku čierna, ale tuto je zapalovač a zázrak, že ešte týpek sa nepodpálil, pretože má tu zapalovač, má tu plno prachu, bordelu, tu sú nejaké kelímky, asi od jogurtov, tu je nejaká fľaša s chlastom alebo s čím, tu sú nejaké ďalšie malinovky, dúfam, že je to malinovka, že to nie je to, čo si myslím. A ďalej nejaké plechovice, a toto neviem ani čo je, to je ako nejaký, to není kávovar, čo to je, dúfam, že to nie je ani Wi-Fi router, to je niečo zvláštne, neviem čo to je, nejaký špinavý tanier, kelímok ďalšie plechovice, ďalšie fľaše, špinavý pohár, tu ďalšie plechovky, flašky, plno prachu a vzadu na stene nejaký flak, alebo čo to je, toto nejaké úplne také kropky po stene, no vyzerá to katastrofálne. A plno Red Bullov, áno, no. Niekto možno má aj takýto setup, no. Ale hovorím, toto je skôr pre pobavenie a pre srandu, takže verím, že určite z vás na Discorde nikto nemá takýto setup, že to tu dal niekto len tak ako Gramatik, toto dal len tak pre zábavu a pre pobavenie a vás divákov a samozrejme aj pre moje zaujímavé hodnotenie, ako takýto setup môže vyzerať. Takže fakt super, ukázali sme si nejakých 12 setupov, ktoré ste v dnešnom dieli videli. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, tak určite ho nezabudnite ohodnotiť lajkom. No a taktiež potom môžete si hodiť na mojom kanáli odber, pretože na YouTube aj streamujeme a takisto vás čakajú aj ďalšie rôzne videjka, ako aj tieto hodnotenia setupov. Vás tu budú časom čakať čím dál viacej, keď tu budete dávať ďalšie setupy. No a takisto aj rôzne vlogy, rôzne série, unboxingy a tak ďalej. Takže určite čekujte kanál. A takisto čekujte aj Discord, kde je plno zaujímavých vecí a je tam dobrá komunita. No a takisto môžete čeknúť Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne zaujímavé veci a novinky. No a ja sa s vami lúčim. Čaute.
castles in the sky.